Stavebné sporenie bolo od začiatku symbolom výhodnej štátom podporovanej investície do bývania. Pre priateľských sporiteľov to bol výhodný sporiaci produkt. Atraktívny aj tým, že ho ťahá štátna prémia, hoci už nie je to, čo bývala. Ešte pred 4 rokmi stačilo, že ste nasporili vyše 780 eur a dostali ste maximálnu 66-eurovú štátnu prémiu. Aby ste ju v rovnakej výške dostali tento rok, odložiť musíte až vyše 1300 eur. V troch sporiteľniach, ktoré u nás poskytujú stavebné sporenie, už dnes na maximum nedosiahnu viacerí. Ak ju ale chcete získať, je najvyšší čas začať sa o stavebné sporenie zaujímať. Od budúceho roka sa dostane k štátnym výhodám ešte menej ľudí ako doteraz. Stavebné sporenie totiž čakajú snad najväčšie zmeny od jeho vzniku. Na získanie štátnej prémie bude od roku 2019 potrebné vložiť historicky najvyššiu sumu, až 2800 eur za rok. Pritom výška štátnej prémie, ktorá sa od roku 2006 nemenila, sa dvihne len o viac ako 3 eurá. Prvýkrát tam je ten príjmový strop, čiže klienti, ktorí zarábajú približne okolo 1300 v hrubom a viac, nebudú mať nárok na štátnu prémiu, a to sú práve tí klienti, ktorí sú schopní odložiť tie peniaze do stavebného sporenia. Ešte raz, prečo? Vyššia adresnosť, to znamená štátna prémia pre ľudí, ktorí to skutočne potrebujú z hľadiska svojich príjmov. A tiež to bude tak, že ak si na svoje sporenie spomeniete až v decembri a vložíte tam peniaze, zo štátnej prémie dostanete iba polovicu. Pôvodne chcel štát zrušiť štátnu prémiu aj pre deti a mladých do 18 rokov. Od tohto kroku ale ustúpil. Všetky deti nebudú mať limitované v podstate žiadne podmienky, ak sa rodičia rozhodnú založiť sporenie. A naozaj my podporujeme dlhodobé sporenie, kde deti budú mať nárok na prémiu bez ohľadu na príjem rodičov. Za najvážnejší zásah do sporenia od budúceho roka sa ale dá považovať obmedzenie priateľských sporiteľov. Tí, ktorí majú zmluvy uzatvorené sporiteľní dlhšie ako 6 rokov, môžu ešte posledný krát dostať prémiu. O rok už nárok na ňu mať nebudú. Pri všetkých zmluvách uzatvorených od januára 2019 bude pritom nevyhnutné zdokladovať, na čo sporiteľ peniaze použije. V prípade, že toho klienta čakajú nejaké kúpy nehnuteľnosti, výstavba a podobne, tak tie zmluvy stále majú zmysel, pretože tie zmluvy nie sú len o sporení, ale sú aj o výhodnom nejakom úvere neskôr. V prípade ale, že klienta nečakajú takéto nejaké úkony a tie zmluvy uzatvárali hlavne klienti s cieľom sporiť, tak je na zvážení, pretože tá prémia už bude dosť nedosiahnuteľná. Úroky sú tam nízke a existujú produkty, kde sa dá sporiť aj inak a možno, že lepšie. Preto ešte predtým, ako sa podmienky v stavebnom sporení sprísnia, nie je na škodu vytiahnuť svoje staré zmluvy zo šuflíka a informovať sa, čo s nasporenými peniazmi. Andrea Mačošková, televízia Markíza.